Karel Peterka je český multifunkčný umelec a podnikateľ. Začiatkom februára oslávil so svojou československou ľudovou televíziou už 6. narodeniny a pokračuje ďalej v zbližovaní našich národov tým, čo tak miluje, hudbou a piesňou. Karel Peterka nahral už niekoľko vlastných autorských albumov. Od roku 2015 to boli tituly Život je lepší, než se zdá, Ve hviezdách, Sláva nebo šťastí a teraz aj troj CD nejhity od A do Z s výberom jeho najväčších hitov. Karel Peterka je aj otcom myšlienky založiť autorskú pesničkovú súťaž Zlatý šláger, za čo mu patrí veľké uznanie. Dámy a páni, s úctou, potešením a radosťou vítam opäť medzi nami pána Karla Peterku.